Pus Columbus, ľudia, ja vás zdravím u nového let's playu, teda novej série zo hry Counter-Strike 1.6 a budeme hrať v tejto sérii maximálne nejaké servery, ja to teraz stopnem, teda nejakej knife servery a ja to stopnem, kým budeme hrať, potom vám to dopoviem, zatiaľ čaute. OK, takže už hráme a akorát je only fun slash. Nebudem to strihať, keď budú proste, ako by som to povedal, keď sa budú zabíjať, nebudem to strihať, nechám to tak. Lebo nechce sa mi to potom prestrihávať, ty so mnou. OK, teda, že by tam niekto prišiel. Fú, kámo. Tak to som zajebal. OK, ja sa idem pozrieť tu dole, ja máme flashbang. Flashbang, more life. A tu si ty cigán, čo? Čo? Ej, cigán. 15 damage si mi ubral. Teda ja som mu ubral Roman Baux. Proste Sveger, ja mám rank 121. Wow, som úplne skill. Boom. Ej, som pofedil. Spanks. Poď. Pôjdeš niekto? Nikto? Ale áno, pôjde. Kap. Krásne. Mal som aj CFG, ale furt mi to ustalo tamto, že mi to tu ukazuje, že mám CFG. Popri to nemám. Ej, ty čo si dovoluješ? Aj, to jak ma dal? No okej. Ja si to resetujem skore. Sice mohol som si to aj nechať, ale čo, mouse? No ja mu nebudem odpovedať, lebo viem, že by to dopadlo tak, že... Aha, že to písal si tomu Romanovi, aha. Ty kokos, no má dobrý ping, no. Musíme pochváliť. Kľudne pozdravte do videa. Natáčam. Ty čo? Nám najdeš. Čože? Ja som mu dal headu a na ranu. Som minisvek. Pošlem ti aj odkaz potom. Tak, potom môže kľudne poslať odkaz. Keď mi dáte Skype. Ting. Poď sem ty CTčka. Teba si vychutnám. Musíte proste mieriť na headku, aby ste mu dali trickshot a toto vláda za mnou, áno, krásne som ho dal. Krásne aj druhého som dal. Tak toto je skills, krásne. A síce som mal ísť po jednom, ale čo? Nasrať. Kieko, krásne cheaty. No už čo už? Keď mám cheaty, tak mám cheaty, bohužiaľ. Úplne mám cheaty, kamarát. Bohužiaľ, keď nevieš hrať, tak mi to nepíš, no. Ja som nezvedavý na tvoje komentáre. Ja mu to tam jebnem, oj. To som pofedil trošička. Wow, tu si, bam. Pekné. Ja mu to tam skúsim takto jebnúť hore. A pochybujem, že by niečo buchlo, boom. Krásne a buchlo to, ale na hovno. Most deferis. Aj, tam si vyšiel. Chlapček, poď sem. Jasné, lamer, švék. Špinavý švéger, poď sem. Už som tam mal. Oh shit. Som pofedil trošku. A to nevadí. Ja si zeberem. Nechaj ma. Ej. To som pofedil. Medborec, daj Skype. Potom pošlem odkaz na video.
Keď mi dá Skype, ja to skúsim ešte nejako urobiť. Keby mi dal Skype, tak druhé video by bolo s týmto borcom. Krásne som ho dal. Pozor, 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 pozor. No ty si blíz, ty si debil. Bum, pekné. No, bohužiaľ, chlapče. To som pofilil. Fú, šťastie, že som dal padák. Jaký púzerán toto furt hádže? Chytaj. Ty si buzerant. Jasné. Mat. Chceš ďalšie video natáčať so mnou? Jak se jmenuje tvůj kanál? Kiko LP. Nevím, jak se to píše ta zátvorka. Saj. Kiko LP. Piče. Kiko LP. Let's Plays. Krásné. Pojď sem. To byl nějaký neon. Velký neon. Kuk. Krásné. Jebanec. Kuk. Já jdem na to CTčko. Pojdu na rovno a budem šlahat. Wow. Kamo, neviem, kde som. Dobre. Chytaj mouse deferis. Som ti jebol do hedy, nevadí. Skap. Krásne. Asi si príšte sahnem aj CFG. Ja som sa to bugol. Lol, tak vám poserno. Konečne ma to vyprdlo. Bang. Tereng. Hop. Krásne, what? Čau. Počkaj, on tam bol, ja som ho videl. Serus, kamarát. Ježiš, soj, preboha. Jo, ja som to vedel, že si utekol tu. What? Krásne. Áno, zase sa mi to buglo. Wow. To si rebel. Ty si jebnutý, skoro si ma zabil. A ja idem na neho zezadu. Krásne. Ty si debil, na čo tu hádžeš ty flashbangy? Si bucher jak úplný debil. Uhry! Ty si kokot, hýbaj tam, lebo ti jebnem do hlavy granát, chytaj. Bang, seng. Pekné som si ho defol. Po jednom, mamky, dobré? Ja si berem to výpko. Pod. Krásne. Som si ich dal s tým. Ešte mám aj 35 HP a neviem z čoho. Proste jak úplný svežer. Pekné, ešte som si ho dal aj oné. Se slashom, no. Lol. Spredu nevieš? Nie, sorry. Som mental. No pod kamaráde. Čože? Som si ich dal takto? Tak som svežer, no. Ježiš, ty si námerko. Pod. Jasné. Cípi sa atatat. To radšej ani na YouTube nedaj. Za to, že nevieš hrať, to není moja vina. Sa musíš naučiť. Tak, nejaké video už nemá dosť cez 10 minút, takže ja neviem. Boj.
OK, ja už by som po tomto kole by som to ukončil. Ty, Bajdory, ty. Pod. A tohto chlapca si sundáme. Poď sem. Krásne som si ta sundal, ty Nela. Nela, Nutella. Teraz to vláda bude kempiť. Nebude vedieť, kde som teda na 100% nebude vedieť, kde som. Ale tak to som pofilil. Lol, king shit, lol, bitch, fucking shit. Jasné, blablabla. RS. Mal som docela píču skore, rank 110, konečne, ďakujem. Prečo je zase slash? Povedzte. Kurva, odkiaľ? Jasné. Prehodíme sa na druhý server. Ideme napríklad sem. Counter Strike, blablabla. No poďme na to, uvidíme. Natačím. A ja. Pozdravte do mojho videjka. Ty čo sa tu machruje? Tak nič. Tak som to trošku pofailil. Vieš, že je za to ban? Za čo je ban, prosím ťa? Za to, že ja natáčam, no tak to škoda, no. To nech mi dajú ban, no. Ináč nedáš. Vieš, ty čo si tu píšu, tak to je úplne hardcore istoto. Ty kokot, prepáče. To sa nedá proste. Úplný svežer. Ty kokos, ten mu dal. Rob, do piče, ty si feťák. Predpadol. Poď sem ty svežer, ja vám ukážem, jak sa to hrá, chlapci, dobre? Poď takto a musíte toto pristať a zabiť sa. To som nevypočítal. Zeus. Čo si chcel? Kokot, hej, pýta sa ma, on mi ide odpovedať. Tak to čo je za svežera? Do piče, zabij ma. Kurva. Fajčiť. Budeš kamoš? Kľudne. Jež neviem, na čo sa ma to pýtajú. OK, takže asi druhá časť bude aj s Zeusom. Mr. Kleus. Domluvte si ešte rande. Drž hubu do piče, lebo to rozjebem. Kokoto, jak si ich dávam takto po jednej ranke? No poď. Ale. Poď na fajku. To je debil. Ahoj. Neviem, čo je to za retardov, ale budú to určite vlaky skillery. Do piče. Som nezabil. Poď na fajku za 5 korun. To sú úplne chlapci, ktorých očakáva každý deň. Poďte niekto, poďte. Mám tu zabijem to VIPčko sám. Fuck you. Kde je to VIPko? Dáme si ho zozadu. Ty kokot. Dobre. Ďakujem, že ste pozreli toto video. Pokiaľ sa vám video páčilo, nezabudnite na like. Pokiaľ sa vám nepáčilo, nezabudnite na dislike. Poprípade, keď chcete, aby sa ozvali aj vaši kamoči, poprípadne zdieľajte. A ja sa s vami lúčim a čau.